Tlačili nám do hlav nezmysly, chceli nás zavrieť do pasty. Z časti sa to aj podarilo, ľudstvo sa na duši zbláznilo. Koľko mŕtvych leží v párnici, záleží, ktorý kanál zapnem si. Na prvom ich hlasia 6, no na druhom umiera celý svet. Pýtam sa s krikom, kto poniesie následky. Nedáte si to za trikom, tieto vaše hlúposti. Pýtam sa s krikom, kto poniesie následky. Nedáte si to za trikom, tieto vaše hlúposti. Zrazu kopy ľudí v zástupoch, čakajúci hustý zážitok. Napínanie k vracaniu a tak, toto tu zabezpečil náš tok. Tí hlúpejší, čo najviac verili, chemikáliou ich oblásili. Teraz kvantum ľudí trpí viac ako predtým, než úvodný strach. Pýtam sa s krikom, či už trpíte vy hajzli. Nedáte si to za trikom, verím, že vám už nikto neverí. Pýtam sa s krikom, či už trpíte vy hajzli. Nedáte si to za trikom, verím, že vám už nikto neverí. Vo viacerých slovenských mestách dnes presne o 19. hodine zaznel mohutný potlesk. Bežní ľudia takýmto spôsobom poďakovali tým, ktorí odvádzajú hrdinskú prácu v nemocniciach, ale aj tým, ktorí zabezpečujú náš normálny život, teda predávačkám, šoférom, autobusom, rušňovodičom a iným. Mnohí obyvatelia preto aj v Prievidzi vyšli symbolicky na svoje balkóny a tlieskali. Lekárov, sestier a pracovníkov iných odvetví v týchto dňoch riskujú svoje zdravie a životy, aby zachránili ostatných. Ľudia v Prievidzi im preto chceli symbolicky poďakovať. Potlesk je akousi solidaritou voči týmto ľuďom, lebo nie každý človek môže, dajme tomu, prispieť na nejakú zbierku, môže ušiť rúško, ale cíti nejakú takú potrebu poďakovať sa takýmto ľuďom za to, čo všetko teraz v tejto zložitej situácii pre celé Slovensko a pre ľudí na Slovensku robia. To poniesie následky. Nedáte si to za trikom, tieto vaše hlúposti.